Dostala zaujímavá novinka od Nikonu. Je to fotoaparát s vymeniteľným objektívom. Čo je zaujímavé na tomto foťaku je asi to, že je vodeodolný. Momentálne predáva, alebo by sa mal predávať za nejakých 700 eur, čiže je to všetko na zvážení, či investovať do niečoho takéhoto, alebo možno do niečo konkurenčného. Hovorím, zaujímavá vec na tom je práve tá vymeniteľnosť tých objektívov, variabilita a tak ako sme aj testovali, je to odolná aj voči pádu, takže verím, že niekoho možno takéto niečo zaujme. Do rúk sa nám dostal najnovší Nikon série 1 s označením Nikon 1 AV1, pričom ide o absolútne prvý CSC fotoaparát, to je fotoaparát s výmennými objektívmi, ktorý je odolný voči poveternostným vplyvom, ale zároveň aj voči mrazu a takisto pádu. Podľa výrobcu zvládne pád z výšky 2 metrov. Obrovskou výhodou novinky je práve vodeodolnosť, ktorú v podstate žiadny konkurent neponúka. S týmto fotiačikom sa kľudne môžete potápať do hĺbky 15 metrov. Keď si pozriete fotoaparát lepšie, vidíte, že tam vlastne chýba ten predný grip, ktorý práve pri vodných športoch alebo lyžovaní, keď máte rukavice, tak sa fotoaparát veľmi zle drží a môže sa vám zošmiknúť z ruky a spadnúť. Maličký CX snímač s rozlíšením 14,2 megapixlu. Číslovka vyzerá pomerne zaujímavo, ale práve kvôli veľkosti, respektíve malosti čipu, sú fotografie, alebo teda výsledné fotografie, nie až tak kvalitné, ako by ste mohli očakávať. Hoci na bežné fotenie plne stačia. Odolnú novinku od Nikonu sme testovali v najrôznejších situáciách. Veľmi nás potešila jeho vodeodolnosť, takisto vysoká rýchlosť snímania až 30 obrázkami za sekundu. Sklamaním je práve aj vysoká cena, ktorá pri sume 720 eur nie je najnižšia a ťažko si viem predstaviť niekoho, kto bude ochotný zaplatiť za prvú lastovičku v tomto segmente takú vysokú sumu.